V základnej škole Rudolfa Jašika v Partizánskom bolo 13. apríla naozaj živo. Namiesto klasickej formy vyučovania sa žiaci učili ekonomike a tvorivosti celkom inak. Pedagógovia s deťmi za pomoci rodičov totiž opäť pripravili jarnú burzu. V ponuke boli rôznorodé produkty. My tu máme kaviareň, máme tu espresso, kapučino, potom tu máme aj toasty, aj koláče, aj limonády máme, metovú a jahodovú. Máme tu limobar dneska, tu podávame miešané nápoje ako mojito, také osviežujúce, citronádu, malinovku a celkom to ľuďom chutí, deckám, a ide to. Deti okrem sladkostí nachystali aj hotdogy a dokonca zvládli aj rôzne zdravé nátierky. Podľa mňa je najchutnejšia tá vajíčková a tá sírová s medvedím cesnakom. Tá aj najviac ide? Áno, tá aj najviac ide. Fitness ani tak moc nie, ale aj tá je dobrá. Hlavným poslaním netradičného dňa však bola pomoc v oblasti ekológie. Zmyslom tejto jarnej burzy je podporovať nejaké neziskové organizácie a ukázať deťom, že svojou prácou a svojou námahou prispievajú v podstate na dobrú vec. Tento rok prispievame organizácii Green Life Project. Ide o to, aby sa deti dozvedeli vôbec o nejakej problematike palmového oleja alebo o pytliactve, alebo bavíme sa s deťmi o otázke cirkusov, či si dneska ešte myslia, že je normálne zatvárať divoké zvieratá do klietok a baviť sa na ich účet. A vlastne výťažok celej tejto akcie, čo tu majú, tak bude použitý na výkup dažďových pralesov na Sumatre v Indonézii, kde je to dneska taký pretek. Či to vykúpia veľké spoločnosti, ktoré to chcú zničiť kvôli teda palmovým plantážiam, alebo si to vykúpia jednoduchí ľudia, ako sme my, ako sú deti, a spoločne po jednom eure, keď nás bude tisíce a 10 000, tak tá naša organizácia práve s deťom vykupuje veľké pozemky, ktoré vlastne zachovávame tak, jak sú. Žiaci sa zároveň učili svoje výrobky a projekt prezentovať. Máme to tu na akciu Green Life, na záchranu planéty, konkrétne dažďových lesov. Tieto peniaze pôjdu na odkúpenie hektárov dažďového lesa. Konkrétne sa tu predáva jedlo v tejto triede, ale máme tu aj ostatné veci, ako napríklad kúpeľovú soľ, hračky a ďalšie tieto veci. Zachráňujeme dažďové lesy, čo bola pekná prezentácia, mne sa páčila. A no, predávame tu za také pekné ceny, vlacné. Predávame veľmi dobré nápoje, ktorý má každý rád, takže kľudne môžete prísť na jarnú burzu v roku 2019 po rok. Všetkým osloveným školákom sa jarná burza spojená s výťažkom pre pralesy pozdávala. Strašne sa mi páči burza, môžeme si kupovať nové veci a veľa si toho tu ožijeme, takže baví ma to tu. Výborné to je úplne. Lepšie ako učiť sa, že? Určite, hej. A má to aj nejaký zmysel, nejaký význam toto? No, zachraňujeme stromy, pralesy. Aspoň sa naučíme mnoho o tých lesoch. Dobre to vymysleli, som rád, že môžem pomôcť lesom a deťom. V útrobách základnej školy sme stretli aj jej bývalú riaditeľku Máriu Znášikovú. Som veľmi rada, že škola sa drží svojej tradície a chce pomáhať tým, ktorí to potrebujú, a na podnet našej nevesty Janky Znášikovej, ktorá tu učí v tejto škole, sme sem prišli, aby sme tento projekt podporili.